my teraz nepotrebujeme odísť dole a tam čakať, že či budete tlieskať, nebo to, čo máme nachystané, tak to odpálime. Ja by som mal ešte pre vás takú malú informáciu, určite ste si to všetci všimli. Tam za tou oponou, alebo čo je to plátnom, je taká slečna, volá sa Natálka, ktorá tam má všelijaké moje CD-čka, plátne, trička a tak ďalej a tak ďalej. My máme dohodu s miestnou SBS-kou, že pustia von z kultúráku len toho, kto bude mať tak. No, takže len aby ste tak vedeli, taká informácia. No a teraz už na vážnu tému. Ríšo, nemáte L-ko a XL-ko v tom tričku, co máte? Ja bych ho chtěl. Teraz som to nerozumel, ale nevadí. Děkuju, děkuju. Viete, teraz je to taká pesnička, ktorá, keď som ju napísal pred mnohými,